Krásne dievčatá, bohatý program, súťaže, ohňostroj, megavideo diskotéka, program pre deti a tradícia. Piatok 18. a v sobotu 19. júla zažite 2 dní program pre všetky generácie. Detské mestečko Tramtária Slovakia, Ego, Kandráčovci, Metalinda, Monika Agrevi, Michaela, Stopa, DJ Vojtom Production a piatkové Miss Mokré tričko. Moderujú Mišo Farkašovský, Danka Strculová a Mišo Hudák. Príďte v piatok 18. a v sobotu 19. júla a zažite 2 dní program pre všetky generácie. My z Doma Šaválkov na Tíšave.